Dobrý deň, dnes máme piatok, 16. augusta a spoločnosť Trimbroker vás víta pri dnešnom forexovom výhľade, na ktorom si opäť povieme viac o aktuálnej situácii na FX trhu. Samozrejme po krátkom upozornení o tom, že veci, ktoré si hovoríme, sú rizikové a pri obchodovaní si treba dávať pozor a vzhľadom na aktuálny rast volatility samozrejme používať stop lossy, a to nie len teraz, ale v podstate vždy. Poďme sa ale v rýchlosti pozrieť na to, čo sa nám dialo za posledných 24 hodín. Zaujal pokles akcií, akciový index S&P 500 nám prelomil support 1680 bodov a skorigoval o takmer 25 bodov. Vidíme, že niekde okolo úrovni 1655 bodov bolo vytvorené minimum. Tento pokles najprv negatívne ovplyvnil vývoj na eure, ale následne nastal väčší obrat súvisiaci pravdepodobne či už s rastom ceny zlata, ale takisto aj mohol súvisieť ten pokles s poklesom USDJPY, ktorý vidíme, že nám pomerne výrazne skorigoval. Najprv ten trh išiel v smere rastúceho doláru, ale následne tam nastal väčší obrat. Ten pohyb na eure bol ale samozrejme najvýraznejší, ale o tom, čo je jeho spúšťačom, o tom sa vedú samozrejme diskusie, pretože nejaký fundament tam nebol, ale analytici teda upozorňujú na to, aj takisto aj Ronald nás upozornil na to, že zlato išlo ako prvé a mohlo ukázať celé smerovanie tohto pohybu. Na komoditných menách sa nám toho veľa nestalo, pekný, ale a pomerne slušný obraz sme ale videli na novozelandskom dolári, o tom si ale povieme za chvíľočku. Poslednú dobu sa pomerne veľa hovorí o pohyboch na dlhopisoch. Ak tu vidíme, a tu predsa vidíme ceny futures na 10-ročné americké dlhopisy, vidíme, že tam bol pomerne slušný pokles. Takže tento pokles samozrejme mohol spôsobiť takisto aj posledné spevnenie amerického doláru, ale nebolo až také výrazné, pretože okrem amerických dlhopisov nám klesajú aj dlhopisy Nemecka a takisto aj Veľkej Británie, takže zdá sa, že tá situácia smeruje skôr tomu, že všetky dlhopisové trhy začínajú započítavať v nejakej forme tapering, ale ten americký, aj napriek tomu, že krajiny ako, alebo centrálne banky krajín ako ECB, teda pre eurozónu, alebo BOE pre Veľkú Britániu, robia forward guidance s cieľom stiahnutia tých výnosov naspäť na dole, vytlačenia ceny dlhopisov nahor. To znamená, zatiaľ sa im to príliš nedarí, ale možno, že práve tá divergencia nevzniká týmto pádom, a to znamená, preto je ten forexový trh skôr pokojnejší, a okrem káblu, ktorý nám nejako asi najviac uniká zo všetkých tých mien, čo sa týka rastu alebo nejakého trendového pohybu, tak kurz eura sa nám nejako nemení tým, že jednoducho tie dlhopisy majú už skoro všade rovnaké smerovanie, a to znamená smerom nadol. Poďme sa ale pozrieť inštrument po inštrumente na to, čo sa nám deje na jednotlivých menových pároch. Samozrejme začneme eurodolárom, kráľovským menovým párom, najobchodovanejším aj najlikvidnejším. To, čo sme tu videli, bol včera pomerne silný rast, ktorý narušil tento krátkodobý pokles. Už to technicky začínalo vyzerať ako nejaká formácia hlava ramena. Vidíme ale, že ten menší pattern bol narušený a zase máme tu nejaký väčší pattern, ale to si budeme musieť počkať na prelomenie línie krku až okolo úrovne 1.32, 1.31.80. To bol včera náš medvedí cieľ, konkrétne teda úroveň 1.31.80. Tá sa ale nenaplnila pôvodne, ale na forexovom výhľade sme avizovali včera dlhé pozície okolo úrovne 1.32.50, ale tým, keď nám tak agresívne začali klesať akcie, tak sme ten výhľad zmenili na klesajúci. Tam tiež nebol ten support, alebo teda ten cieľ dosiahnutý, takže finančné trhy sú samozrejme nevyspytateľné, vždy treba rátať s tým, že nemusíme byť viackrát na správnej strane trhu, to samozrejme patrí k tradingu. Takže treba si dávať pozor na to, že falošné pohyby sú na FX trhu pomerne časté a jednoducho žiadnym spôsobom sa im nedá vyhnúť, pretože často je to pre veľkých hráčov spôsob, ako sa pohrať s nejakými pozíciami svojich konkurentov alebo svojich klientov a tak ďalej. Nie je to žiadna nejaká
teória sprisahania, je to jednoducho tak, stop lossy a ich aktivácia, to sú čisté peniaze pre väčších obchodníkov, ktorí vidia tie protestrany, takže robí sa to a mali by sme aj my samozrejme vedieť, že to na tom trhu prebieha. Poďme sa ale vrátiť k forexovému trhu a k tomu nejakému fundamentálnemu výhľadu. Včera zaujali z Ameriky týždenné žiadosti o podporu v nezamestnanosti, ktoré skončili s najlepším výsledkom od októbra 2007, pokiaľ mi pamäť slúži, ale naopak sklamali výsledky prieskumov, výroby, konkrétne Empire Manufacturing a takisto aj Philly Fed. Možno aj tieto dáta odštartovali neskôr ten pokles amerického doláru, ale jednoducho neobjavili sa nám spätne očakávania zastavenia procesu taperingu, pretože akcie sa nám neodrazili nahor, takže tu asi ten väčší dôvod nebude. Ale vidíme, že na dennom grafe sme zaznamenali pomerne slušný rast, je to jeden z tých najsilnejších postupov za posledné približne 3 týždne, takže má potenciál, aby nám potlačil euro ešte vyššie, takže dnešný intradenný výhľad sme stanovili ako rastový a s tým, že supportom sa stáva predchádzajúce rezistenčné pásmo okolo úrovne 1.3310. Takže to je nejaká tá úroveň, ktorej retest by bol zaujímavý na vstup do dlhej pozície. Takže podobne ako včera aj dnes, zatiaľ ešte z pohľadu trhovej stredinky a z pohľadu forexového výhľadu vyskúšame rastový výhľad. Britská libra včera prekvapili malé obchodné tržby, tie sme samozrejme už spomínali, varovali sme pred tým, že pokiaľ trh prelomí nad posledné topy, konkrétne úroveň 1,5580, môže prísť k silnejšiemu rastu. Tie stoplosy sa ale nikdy nedávajú presne na tie okrúhle úrovne, pretože tam často dochádza k ich veľmi skorému vystopovaniu, takže obchodníci preto dávajú tie stoplosy skôr trošku vyššie, takisto tak sa to aj odporúča dávať, robiť, aby sme jednoducho neboli vystopovaní nejakým falošným pohybom, ale už až väčším nejakým pohybom. Napríklad obchodníci, ktorí dávali stoplosy nad 1,5580, dali niekde napríklad na niečo na 90, to znamená nejakých 10-15 bodov, tak väčšina z nich ešte nebola vystopovaná, ale keď už nastal ten pohyb trošku väčší, tak vidíme, jednoducho ten trh následne dokázal akcelerovať asi o približne 60 bodov, takže toto je efekt aktivácie stoplosov, kedy obchodníci boli krátki a zatvárali tie pozície nákupmi, takže tlačili ten trh nahor. Tým, že veľa obchodníkov nakupovať nechcelo, tá cena sa musela samozrejme tlačiť smerom nahor, alebo chceli nakupovať na tých vyšších cenách, keď tí ostatní predávali. Takže to spôsobovalo jednoducho ten tlak na rast ceny. Takže libra sa nám odrazila nahor, aktuálne z pohľadu musíme si to trošku stiahnuť, pretože tam sú až staršie ceny. Najbližšou nejakým cieľom je úroveň 1,5680 a následne až niekoľko mesačné maxima, ale v podstate keď dosiahneme tieto maxima, tak sme na úrovniach myslím z januára alebo z februára a našli ďalším cieľom je úroveň 1,5750. Tým, že sa nám kábel včera odrazil nahor, tak bol narušený aj rastový výhľad na EURGBP. Ešte sme včera avizovali teda, že vyzerá to ešte teoreticky dobre. Počkajme si na to, že jednoducho či bude tento silný support udržaný v podobe rastovej trendovej línie. Vidíme ale, že to tak nebolo. Technicky sa otvára priestor až k úrovni 0,8470. Preto už neavizujeme dlhé pozície od aktuálnych úrovní, ale počkať si na nákup skôr nižšie alebo naspäť nad prielom pásma 0,85-80-0,86 a pokiaľ prelomíme toto pásmo, už by mohol byť ten trh čistý na to, aby sme mali nové alebo vstúpili do nových dlhých pozícií. Včerajší vývoj bol zaujímavý aj na USDCHF, na ten sa pozrieme najprv. Na USDCHF sme avizovali pomerne zaujímavý kontakt so supportom v podobe rastovej trendovej línie, ťahanej z posledných minim. Vidíme, že pekný odraz odtiaľ prišiel, cieľom sme mali úroveň 0,9370, vidíme, že dosiahnutý bol aj to predošlé maximum, ale následne výpredaj, ktorý zasiahol americký dolár, tak nám ten trh stiahol prudko nadol a
k silnému supportu okolo úrovne 0,9245. Dneska máme na eure rastový výhľad, takže pokles by mohol pokračovať aj na USDCHF, takže aktuálne tam máme výhľad klesajúci smerom k týmto posledným minimám na 0,9170. Už sa dostávame aj k EURCHF, včera začala rásť neistota na trhu, okamžite nám to stiahlo aj EURCHF, ktorý sme hovorili o tom, že je indikátorom poklesu rizikovej averzie, alebo teda rastu sklonu k riziku, kedy investori nákupujú dlhopisy periférie, nákupujú drahé kovy a tak ďalej, jednoducho bol tam nejaký optimizmus, nakupovali samozrejme aj napríklad ropu ako komoditu. Ja hovorím, že tie nákup ropy je aktuálne nejakým prejavom extrémneho ekonomického optimizmu, ale je to niečo, čo mohlo odalokovávať prostriedky z bezpečného franku a následne ale jednoducho prišiel pokles akcií, okamžite sa obchodníci vzdali z tých dlhých pozícií a rýchlo z nich utekali. To znamená, že ten rast na EURCHF sa bude vytvárať veľmi ťažko, veľmi dlho, ale jednoducho tie poklesy sú na EURCHF zaujímavé na nákup a opäť budeme sledovať nejaké prípadné poklesy k úrovni 1,23 na odraz smerom nahor. Čo sa týka menového páru USD/JPY, prelomenie silného supportu na akciovom trhu nám poslalo silno nadol aj USD/JPY. Tam nám zatiaľ drží ten trh predchádzajúca rezistencia, aktuálne support na 96,90, 97. Je to jednoducho supportné pásmo, od ktorého by sme mohli vidieť nejaký ten odraz smerom nahor, takisto aj na akciách 1650 bodov je pomerne silný support, takže od neho by sa ten akciový trh mohol odraziť naspäť vyššie a pokiaľ má pokračovať ten trend, že pokles amerických akcií bude znamenať pokles japonských akcií a to bude znamenať pokles USD/JPY, tak jednoducho trh nám môže poskytnúť priestor na predaj USD/JPY okolo úrovne 98. Nakoniec v rýchlosti komoditné meny, začneme novozelandským dolárom. Včera sme avizovali to, že pozor na nákupy NSD CAD, teda NSD USD, teda Kiwi, pretože tie vyššie úrovne doteraz priniesli výraznejší pokles a vidíme, že včera tá situácia vyzerala veľmi zle pre bíkov na NSD USD, pretože ten trh sa nám odrazil z úrovne 0,81 až na úroveň 0,80, to znamená o 100 bodov na tomto menovom páre. To je naozaj výrazný pohyb a tým jednoducho bolo to prejavom rizikovej averzie, ktorá nastala na akciovom trhu. Takže zatiaľ by som ešte stále si dal pozor pred nejakými pozičnými nákupmi NSD USD, pretože si treba dať pozor na to, že jednoducho žiaden nejaký agresívny bíči signál sme ešte nedostali. Ten trh nám stále v podstate teraz nám dneska prvýkrát vytvoril nejaké vyššie maximum nad týmito poslednými topmi. Takže môže to byť dneska nejaký prvý náznak optimizmu, ale ešte to až tak dobre nevyzerá. Takže pozor na to, že pozičné nákupy zatiaľ ešte stále sú predčasné. Kanadský dolár udržal rastovú trendovú líniu, ktorá nám opäť zmizla. Je to trendovka ťahaná z týchto miním. A vidíme, že jednoducho včera sa nám trh pomerne blízko približil k tejto trendovej línii, dneska ju dokonca otestoval a myslím si, že na USDK to môže byť zaujímavá príležitosť na nákup práve otestovanie tejto trendovej línie na úrovni 1,0280. Nakoniec austrálsky dolár, tam ešte stále nemáme nejaký ten all clear signál, takisto ako na NSD USD, že situácia sa nám zlepšuje. Ten vývoj včera jednoducho bíci veľmi rýchlo opustili pozície, čakali sme rast až k úrovni 0,9220, tak to rast ale neprišiel, prelomili sme dokonca do nových minim, takže tá situácia krátkodobá na austrálskom dolári nevyzerá príliš dobre a možno aktuálne sme pri úrovniach, odkiaľ by sa ten trh oplatilo opäť predávať, pretože vytvárame vyššie minima a dve vyššie maxima, takže tá situácia zatiaľ ešte na austrálskom dolári nevyzerá dobre
a budeme čakať na nejaké signály vážnejšieho odmietnutia úrovne 0,91, 90, 0,92, 20 celého tohto pásma. O tom ale, ako to celé skončí, sa dozvieme určite online, stačí sledovať či už zónu obchodníka, alebo naše ZV kotácie na stránke ZOZOPRO. O tom, ako sa to fundamentálne všetko dneska skončilo, si povieme v pondelok v rovnakom čase o 11:00. Zatiaľ ďakujem za pozornosť, pekný víkend, dovidenia.